štátom. Možno ho niektorí z vás poznáte. A z tých, co pravdu spívali, dnes nadelali zrádce. A dostalo sa to do bodu, kedy musíme organizovať spomienkové podujatia. Dostalo sa to do bodu, kedy novinári, ktorí by za svoju investigatívnu činnosť mali poberať zvýšenú ochranu, sú zastrašovaní, nepravom obviňovaní alebo prinajmenšom len ponižovaní a urážaní. A jeden z nich dokonca so svojou snúbenicou aj zavraždený. A to len preto, že písal v mene pravdy a spravodlivosti. Presne preto dnes stojíme nad hrobom dvoch mladých ľudí. Pretože nechcel, aby sme žili v krajine plnej korupcie, ktorú majú v rukách gangstri a výtržníci, ktorí si cez trému dohadujú kšefty a rozhodujú súdne spory. V mene mladých by som sa chcel poďakovať Jánovi Kuciakovi za kus dobrej roboty. Nezaslúžili ste si to a nech je váš odkaz motiváciou pre všetkých mladých, demokraticky zmýšľajúcich, ktorým na tejto krajine záleží. Nedali ste sa zastrašiť a práve naopak, oni sa báli vás. A presne toto je to, čo musí mladých hnať dopredu. A chcel by som sa poďakovať aj všetkým, ktorí sa dnes zúčastnili. Nezabudli ste, nie je vám to jedno a prišli ste si uctiť ich pamiatku. A na záver by som dodal, že obraz krajiny, v ktorej žijeme dnes, je výsledkom toho, keď sa niekto snaží byť absolútny despota, ale je to len obyčajná sketa. Ďakujem.